tak dneska máme taký čas, aký máme. Strašne prší, veľmi fúka, ale vďaka oblečeniu, ktoré mám na sebe, tak ani necítim. Nejaké tie poveternostné stripy extra. Takže keď môžem vrelo doporučiť, tak len takéto oblečenie do extrému. Geofa mi kúpila manželka k 60-ke. Keby mi ho bola kúpila k 50-ke, možno by som dneska mal ešte obidve obličky, pretože je to ozaj unikátna vec. Kto môže, nech si ho kúpi. Geoff Anderson, jediné oblečenie do extrému.